Čaute ľudia, s vami Martin, ja vás vítam u nového videa. Dneska si zahráme Granny a bude to taký mod, že Granny a Grandpa sa presťahovali do nemocnice, tak nebudeme zdržovať a poďme na to. Tak som zvedavý. No dobre, takže už sa nám toto načítalo. Dobre, deň prvý. A som zvedavý, jak bude vyzerať ten mod. Nie to sme. Vyzerá jak nejaký drevený barák. No, tak poďme ďalej. No, tak dobre to tu vyzerá. Jak to vyzerá hore? Dobre. Čo je tu? Nič. Čo je tu? Nič. Poďme hore. Zvedavý, jak bude vyzerať babka. Ježiš, babka. To čo, jak si oblečená? Nie, nehaj ma. Hovorím ti, nehaj ma. Stoj, nehaj ma. Dobre, tak ja musím asi pred babkou utiecť. A ja neviem, jak to urobíme. Čo je tu? Jaj, mäso pre Ninu. Potom budeme potrebovať. Dúfajme, že teraz nájdeme výponky alebo šokovú zbraň, viete. Jej, spáčidlo. To bude hodiť. No, čo je tu? Jaj, loďový kľúč. Zrovna nebudem potrebovať. Chytaj. A tam teraz bude 50 000 sekúnd, čo? No, zavoláme ju tu. A my rýchlo pôjdeme tadiaľto. Jaj. Musela... Joj, toto je, že tá väze, kde nie sú tie schody. Ahoj. Dobre, čo je tu? Nejaká potrebná vec? Žiadna. Čo nám komu urobil? Jej, vreč budeme potrebovať. Konine. Sa bude hodiť. Keď sa pýtate, tam je zbraň. Dobre, keď sa pýtate, že prečo na mojej strane počujete trošku takých divných zvukov, tak, lebo tu je dôvod, že prší. No. Kde je? Babka, mám pre teba darček. Kde si? Bude sa ti páčiť. Nechceš? To nemi... Babka, čo robíš? Dúfame, že ma neuvidí. Dúfame, že bude slepá. Nee, babka. Chceš, aby som bol smutný? Dúfam, že nechceš, aby som bol smutný. Ty ma naozaj... Ona je slepá, ľudia. Tak asi je slepá, ja neviem. No dobre, chvála Bohu, že je slepá. No, ten joystick je taký zlý. Čo už mám robiť? Keď teraz bude tu tá babka, nech si ma nežela. No, som to už povedal. No, tak babka, poď sa mnou okolo. A prosím, poď. A ja rýchlo obehnem kolečko a potom ťa paralizujem. Tak, kde to je? Ten náboj. Čak som išiel okolo, jak ma mohla tá pasca chytiť? No zober ten náboj. No dobre. Takže kde si? Čau.
Ďakujem. Som ťa mohol takto paralizovať. No dobre, tak ideme paralizovať aj Ninu. Kde si? Ahoj. Dobre, tak čo máme tu? Padlock! Yes! Sa zíde. Padlock potrebujeme ku hlavným dverám aj. Takže... Aha, tu. Dobre. Tam položíme ten kľúčik. Poďme si ešte pre zbrania, poďme ako Eduardovi. No takže, Nina, buď tu, prosím. Kde je? Neviem, ja počujem Slenderinu. Kde je? Ja neviem, to je nejaký klíč asi. No dobre, tak poďme to rýchlo dohrať, lebo keď to nedohrám, tak sme strašní nubovia ľudia. Takže poďme rýchlo. Naozaj rýchlo. Dobre. Ale aj tak ešte budeme potrebovať aj. Viem, kde by mohli byť. Zoberieme si páčidlo. Dúfajme, že bude v tejto čestke. A tak nič. Poďme ešte do pivnice, lebo... Počkaj, tu som to ešte nepozrel. To je to prázdne. Jej, to potrebujeme. Ďakujem. No dobre, takže tu dáme tiež dole dosky. Vlastne ešte tie kliešte. Dohrali sme vlastne hru. Prosím, nech sú tu tie kliešte. Ale tak v sejfe môžu byť kliešte. To by bolo lepšie. Dobre, tak poďme rýchlo do sejfu a... Yes! Sú tu. Neviem prečo takto idem, ale dobre. Poďme, že... Ej! Babka! Prečo? Prečo si už bola nažive? Čo som ti urobil? Nič som ti neurobil. Ty si ma len zavrela do tohto prekliatého baráku. Čo som komu urobil? No nevadí, tak ju paralizujeme a utečeme. Počkaj. Paralizer je hore pri Eduardovi. Musíme tam rýchlo utiecť. Bez žiadnych komentárov. Ahoj. Ďakujem za glitch. Poďme rýchlo. Les. Les. Fuf, tak to bolo tesné. No dobre, takže ideme dať tieto mriežky dole. No, tu je Eduardo. Door handle. Tak to je v pohodičke ešte. Kliešte som ešte nemusel zahodiť, ale dobre. No, padni do diery. Dobre. Teraz babka to určite počula. Musíme streliť ešte. Kde je? Ahoj. Raz som ťa poznal, babka. No, tak. Aj som ťa nikdy nechcel vidieť, ale dobre. No, takže zoberme rýchlo kliešte. Môžeme utiecť ľudia. To bude dobre, keď utečeme. Jaj, babka, nezavadzaj. Jaj, táto pasca. Musí tu vždycky zavadzať. Dobre. Kde je to? Som zabudol. Asi tu. Yes, dobre. Normálne? No vyhráme.
za 10 minút a no, 10 minút už natáčame, ale to nevadí. Takže teraz len door handle a máme vyhraté. Tak som zvedavý, či naozaj utečieme. Ale asi hej, všetko sa darí podľa plánov. Poďme rýchlo utiecť. My to dáme, ja vôbec neverím tomu. Yes, tak. Ahoj babka.